17. storočia sa začala epocha drotárstva. Kamenistá neúrodná javornícka zem vyháňala mladých chlapcov za drotárskym chlebom do sveta už v detskom veku. Drotári boli prví Slováci, ktorí si výrazne uvedomovali pocit svetovosti. Svojou pracovitosťou, statočnosťou a skromnosťou si získali uznanie sveta. Kolárovskí milovníci turistiky, ale aj turisti z okolitých obcí si dňa 5. júna 2010 pripomínali 30. výročie založenia drotárskej krošne. Pochodom cez Javorníky si účastníci uctia pamiatku svojich predkov drotárov. Nadšenci turistiky sa schádzali pred miestnym bufetom už od skorého rána. Krásne slnečné ráno spríjemňovala svojou hudbou skupina 2+2 pod vedením pána Milana Helu. Vážení a milí účastníci, priatelia turisty, vítam vás na jubilejnom 30. ročníku drotárskej krošne. Po zapísaní všetkých turistov nasledoval príhovor. Slova sa ujal riaditeľ základnej školy s materskou školou v Kolároviciach, pán magister Stanislav Klimo. Počas svojho príhovoru oboznámil prítomných s trasou pochodu a upozornil na opatrnosť a bezpečnosť pri prechádzaní Javorníkmi. Po príhovore sa chvíľkou ticha uctila pamiatka zakladateľa drotárskej krošne Cyrila Hlavoňa. Veľmi pekne ďakujem. S pozdravom horám zdar, prajem príjemný zážitok na 30. ročníku drotárskej krošne. Nech sa páči. Po nastúpení do autobusov a drobných inštrukciách sa turisti odviezli na Makov, čas kasárne. Tu sa výletníkom naskytol nádherný pohľad na okolitú prírodu. Tam do sveta poberal, za dedinou na kopečku si zastal. Zaspieval si na kopečku ešte raz. Bohom otec, Bohom mati, sestra, brat. Zaspieval si na kopečku ešte raz. S Bohom otec, Bohom mati, sestra, brat. Povedz, že mi môj kopečku vysoký, či sa domov vrátim za 2-3 roky. Či si doma živých nájdem otca mať, či sa V dobrej nálade všetci spoločne vychádzali na najvyšší bod Javorníkov, Veľký Javorník. Či si doma živých nájdem otca mať, či sa s mojou milosť hovárať. Vrch Javorníkov zdobí znak Slovenska, dvojkríž. Tu si turisti mohli odpočinúť, občerstviť sa, načerpať nových síl a obdivovať okolitú prírodu. K histórii drotárskej krošne nám povedal pár slov pán Stanislav Klimo. V
prvý ročník bol v júni 1981. Odtedy je taká tradícia, ktorú založil pán učiteľ Hlavoň a Pálko Šefrana. A chodíme po Javorníkoch na pamiatku drotárov z Kolárovic. Má to takú špecifikum, že po celej trase sa nesie drotárska krošňa na ich pamiatku a každá ročník je iná trasa. Takže sme prešli Javorníky od Lazy pod Makytou až po Čadcu. Tento 30. ročník je taký špecifický, že sme zaradili na trasu Veľký Javorník ako najvyšší vrch Veľkých Javorníkov. No a vyšlo nám počasie a približne 300 účastníkov. Sme radi teda, že takto ľudia chodia a nebolo by to bez spolupráci obecného úradu, ktorým teda ako poďakujeme aj starostovi, pánu Ruštincovi a aj sponzorovi Štefanovi Mikolášovi, ktorí nám pomáhajú. Takže asi v krátkosti toľko. A ako sa zatiaľ páči našim turistom na Drotárskej krošni? No, byl jsem tu už před několika lety, tak 17-18, ještě se zakladatelem Scilem. A je to parádní akce, pěkná. A dobře, že nám vyšlo počasí. Zbantoval som teraz, máme nováčka tu, sused Kozelský aj so synom. Títo dvaja tuto. Brchlickí lufťáci, chatári. Je Kolárovec, jeho švagor Cirko Hlavoň je zakladateľom, čo sme si dnes aj pripomínali. No a celý rok sa teší, že sem pôjdeme. To aj keby čo bolo, tak musíme sem ísť. Tak sme šťastní, že sa sem dostal. Na Javorníku chodívame sem často, aj na čučoriedky každý rok chodí. No. No, tak táto má zážitky také, že on si píše, spomína na všetky pesničky, už vyše 3000 ich si zozbieral, tak si spieva, tak zážitky sú radosť, že sa stretávame. A vysoký Javorník, vysoké aj skala. Povedz mi, Manila, s kým si včera spala? Spala som, ja spala, a nespala som sama. Mesiačík nesvietil, a ja som ho nepoznala. Aká si široká, dolina, aká si široká. Akože ťa prejdem, Zária, keď ma nôžky bolia. Akože ťa prejdem, Zária, keď ma nôžky bolia. Nôžky ma nebolia, bolí ma hlavička. Nôžky ma nebolia, bolí ma hlavička. Že ma oklamala Zária, moja frajervočka. Že ma oklamala Zária, moja frajervočka. Poslali ma orať, nedali mi biča. Poslali ma orať, nedali mi biča. Miesto pohodniča, Zária, poslali mi dievča. Miesto pohodniča, Zária, poslali mi dievča. Počas pochodu sa pre zúčastnených pripravovalo občerstvenie. Po náročnej túre sa výletníci stretli pred miestnym bufetom. Tu sa mohli občerstviť chutným gulášom a osviežiť studeným pivom. Dievča poháňalo veselo
sa smialo. Dievča poháňalo, veselo sa smialo. Za každou brázdičkou Zária hubičku mi dalo. Za každou brázdičkou Zária hubičku mi dalo. Strela ty do duše, jak to poháňaš. Strela ty do duše, jak to poháňaš. O dobrú náladu a úsmev na tvári sa postaral aj najstarší účastník Dorotárskej krošne, pán inžinier Bohumil Bugala. Koňa, koňa, okonár. A ten koník sa im on sa im o kopico zamotal. A mesiaček nesvieti. Svietili len hviezdičky. On má sladučké ústa a sladučké hubičky. A jak máš aj ty také, sladučké ako med. Môžeme sa už boskávať, aj milovať hneď. Ako sa páčil 30. ročník Drotárskej krošne našim turistom? Dosť pravidelne chodím. No a dnes, ako vidieť, počasie vyšlo výborné. Slnečko nám prijalo všetko, aj trasa bola pekná, lebo z kasárny a hlavne od Greguši bol pekný výhľad smerom na tú Petrovskú dolinu až po Bytču. Výborne, výborne, počasie nám prialo, bolo to výborné, vynikajúce, organizácia mimoriadne výborná, môžeme byť spokojní. To 30. výročie sa vydarilo. Viete, že máme 30. výročie? Áno. Takže nám odkážete, pôjdete ešte? Samozrejme. Aj na 31. výročie? Samozrejme, veď to je prekrásna príroda, nádherné chodníky, ježiš, atmosféra, úžasná. Pekní chlapi. Takže tuto máme ďalšie kočky. Dobrý deň. Ako sa vám pochodovalo? Veľmi dobre, spokojné sme. Áno, vieme, preto sme sa zúčastnili. Pokiaľ sa dá, chodíme na každý jeden ročník. Takže my vám prajeme hodne zdravia, šťastia, lásky, aby ste si užili tento pochod ešte do stovky. Aj my vám, aby sa 31. ročník vydaril, tak ako tento 30. To isté, to isté. Dobre, ďakujeme. Tuto sú Česi, čo nám poviete? Tu nás sme my. U nás ste vy na Slovensku. Čo nám poviete, aký bol pochod? Super, super. Jaroušku, řekni, aký bol pochod. Dobrý? Dobrý. Nebol tam medveď? Ne. Ne, dobre. A guláš bol dobrý? Jo. Dobre, syn či vnuk? Nie, polovníkov. Štefana Hulína si čo? Čo ti to je Hulín? Striko. Striko a ten No akurát on zastrelil tú srnu tuto do toho gulášu. Dobrý bol, že? No dobrý, výborný. Takže
Viete, že sme boli na 30. Áno, na 30. sme boli na krošni, 30. výročí. Nevadí, deti moje, užite si toho pivka aj gulášu a pôjdete na budúci rok? Jasne, že pôjdeme. Ako sa ti páčilo? Dobre bolo. Pôjdeš na budúce? No hádam, jak dožijeme. No a nejakú veveričku si tam našiel? Nie. Nehľadal som. Nehľadal? No tak ty si ale slabý hľadač, alebo ako to mám povedať. Dobre, ďakujeme, zabávajte sa. My sme možno väčší veteráni, jak vy. Ja idem 20. krát, on ide 18. Takže ťa nebolia nohy? Jasne, že ma nebolia nohy. Ďakujem pekne obecnému úradu, že takúto akciu zabezpečili a veľmi sa nám to ľúbilo. Joj, Vlastička, prvýkrát v živote som viacej starý ako mladý, ale výborné. Teda stálo to za to. Mám. Vy ste zdolali vrch Everest, či Mont Everest, či ako sa... Everest. No prvýkrát pekný zážitek. Pekné počasie, pekné baby, Pekné baby, všetko. Že pôjdete aj na budúce? Aj na budúce, každý rok. Jak budem šiť každý rok. A čo dodať na záver? Nuž, len zaželať veľa spokojných turistov v ďalších ročníkoch Drotárskej Krošne.